Ahoj citlivka. Dnes sa porozprávame o tom, či byť citlivý naozaj znamená byť slabý, ako sa nám to niekedy zvonku podsúva. O citlivom človeku sa neraz hovorí, že všetko príliš prežíva, nevydrží tlak alebo berie veci osobne. Z odborného hľadiska citlivosť nie je slabosť. Je to typ nastavenia nervového systému. V knihe Sprievodca pre vysoko citlivých ľudí autorka Judith Orloff uvádza, že približne každý 5. človek je vysoko citlivý. Ide teda o pomerne bežnú osobnostnú črtu. Vysoká citlivosť znamená, že nervový systém spracúva podnety intenzívnejšie a do väčšej hĺbky. Takýto človek silnejšie vníma emócie. Rýchlejšie sa zahocuje hlukom, tlakom, konfliktmi a často potrebuje viac času na regeneráciu. Dôležité je povedať, že vysoká citlivosť nie je diagnóza a sama o sebe nie je poruchou. Problém vzniká najmä vtedy, keď o nej človek nevie alebo ju dlhodobo nerešpektuje. Ak vysoko citlivý človek funguje v prostredí, ktoré jeho potreby ignoruje, napríklad dlhodobý stres, neustály výkon, minimum oddychu, potláčanie emócií, organizmus ide proti svojmu prirodzenému nastaveniu a výsledkom môže byť chronické vyčerpanie. V praxi sa potom často stáva, že títo ľudia vyhľadajú odbornú pomoc až v momente, keď sa objavia symptómy, ako sú úzkosti, depresívne stavy, psychosomatické ťažkosti, neurózy alebo emočná labilita. Výskumy aj terapeutická prax zároveň ukazujú, že vysoká citlivosť má aj svoje silné stránky. Títo ľudia bývajú nadpriemerne empatickí, majú dobrú intuíciu, vnímajú detaily, sú schopní hlbokej koncentrácie a často majú silný morálny kompas. Rozdiel medzi tým, či sa citlivosť stane záťažou alebo zdrojom, spočíva najmä v miere sebapoznania a rešpektovania vlastných potrieb. Keď človek vie, ako funguje jeho nervový systém, dokáže lepšie regulovať záťaž, vyberať si prostredie a predchádzať vyhoreniu. Byť citlivý teda neznamená byť slabý. Znamená to fungovať inak než väčšina, vnímať svet hlbšie a reagovať na ni jemnejšie. Ak sa v tomto spoznávaš, citlivka je tu pre teba, ako miesto porozumenia, informácií a bezpečného priestoru.